Môžeme ísť ďalej. Tak teda neklamal. Ešte môže odísť, má 15 minút. Daj to rýchlejšie. Už je viac ako 13:15. Hovoril vám pravdu. No poď sem. Takže čo na tom Redding, Tiffany Jordan? Poď. Poď. Včera mi Daniel povedal, že mám robiť. Ten človek ti predsa šialene ublížil, nie? Druhý dých. Dnes o 17:55 na Markíze. No krásne. No poď dopredu. Sofie. Až 93% škvrn sa ťažšie odstraňuje pri nízkych teplotách. No poď. Práve preto sme vyvinuli No poď za mnou. s technológiou Coldzaj. Dokonale odstráni tie najodolnejšie Tak. škvrny, dokonca aj v studenej vode. Vyskúšajte nový Persil. Dokonalé odstránenie škvrn už pri nízkych teplotách. Aby moje vlasy i make-up vyzerali. Tak. Spolieham sa na profesionálov. A pokiaľ je moje chodidlá, spolieham sa na nový Aham. elektrický na chodidlá Shell Velvet Smooth. Jeho unikátna mikroabrazívna hlava Zase ham. tvrdú kožu bez námahy a zanechá vaše chodidlá mäkké a jemné ako zo salónu. Perfektné na chodidlá, ktoré majú vyzerať skvelé. Shell Velvet Smooth.